Sám? Pozor! Kozila! Skolajme sa! Kočušo, mám vyhravý, ja nikoho sa nebojím, len tak si dáhnem do brávy a po celý deň spím. Sladké ručky, jablká, ja len tak zbieram v záhradách, ani z líšky, ani z vlka, vôbec nemám strach, ja vôbec nemám strach. Toto čo je za spievajúci gastán? Si normálny, keby si vedel, čo vieme my, tak to nebeháš a nepodspevuješ. No, a čo viete také, čo ja neviem? Keby si vedel, čo vieme my, tak to vieš. On to naše hovoriť nebude, lebo ty si malý a teba sa nikto nebojí. No tak to je akože pravda, že sa ma nikto nebojí, ale ani ja sa nikoho nebojím, hej? Som ma stolček tam zasekne. Veď ale sa nikoho nebojím. Si myslíš, že keď si zatekáš, tak si pôjde? Veď si je život, rešpekt, rozumieš? Čo? No, preto čudo. No, vieš čo? Spravila? No povedz. No koza. A čo spravila? Povedz si. Ja ti poviem, ja ťa ukážem, poď sa. Takto som si čo povedzte a z ničoho nič umáčila, neviem. To sa s nej dostalo. Vieš to moje. Ona poznala? Poznala si ju? A ja som ju poznal. Ty sa nasťahovala do domčeka, teraz mi chce ísť preč a ja mám, teda mala som ten najkrajší domček v lese. No to táto koza, no? Vieš, a moja, prečo si s čierom? Zrazilo niekoho? No, ale veď fakt ja ju poznám, lebo veď gazda ju chuďa, pína zbora, lebo paždava a lenivá, ale určite nie je strašná. Ale no. Ale ja nejaký pozri poznám, ale táto je naozaj strašná, ako toľko nás v tom dobe tých dverách. Ja ťa budem miesť. Áno. No, tak... Čo s tou kozou? Videnie žule, bo má takéto veľké mimo. Korenovú Janku pýtala. Ale to nevadí, ja ju uženiem. Ty, Poď, neboj sa. Zamadziam, jaj. Keď ju vyženieš, tak ťa budem na rukách nosiť. To si zvere píščej diere? Ja som koza rohatá, do polboka podratá, smutný lúpi nohami, prekolem ťa rohami. No, a ja som navý, ješ, ale prekolem ťa tiež. No Bolesko, no to! Počkaj, než ma nevieš. Ja sa to nemôžem Postaňte ma! Nechajte ma tu samého! Ježko nebež, lebo sa potkajte ma! A koza vybehla z líščej nory a uháňala kade ľahšie. Prebehla prvú dolinu, druhú dolinu, tretiu, až sa napokon úplne stratila v diaľu. Odvtedy v tom lese kozu nikto nikdy nevidel. A dokonca o nej ani nikto nič nepočul.